Ahojte priatelia. Chceli by sme vás opäť pozvať na modlitby chvál, ktoré naše spoločenstvo organizuje každý druhý mesiac v Považskej Bystrici. Jedným z prisľúbení, do ktorého sme sa rozhodli vstúpiť je, že keď sa budeme modliť modlitbu chvál spolu, Pán cez to bude uzdravovať. Minulý rok sme do tohto prísľubu vstúpili aj tým, že počas chvál spoločne predkladáme Bohu úmysly, ktoré nám môžete poslať. A chceme v tom pokračovať aj tento rok. Mnohí by sme mohli svedčiť, ako Boh skrze modlitbu chvál mení naše životy. Tým, že sa zameriavame na Ježiša a chválime Jeho meno, premieňa to nielen naše okolnosti, ale hlavne nás samých. Túžime, aby naše srdcia boli celistvé, aby celé patrili Bohu. V Jeremiášovi 29.13 sa píše: Budete ma hľadať a nájdete ma, ak ma budete hľadať celým svojim srdcom. Tešíme sa na spoločný čas. Ak si zo Žiliny a okolia chceme ti ešte povedať, že v spolupráci viacerých spoločenstiev sa konajú chvály každý mesiac aj v Žiline. Bližšie informácie o chválach v Považskej Bystrici aj v Žiline nájdeš buď v popise tohto videa, alebo na stránke efata.sk v sekcii chvály. Áno, amen, nech stane sa. Áno, amen, sú otvorené nebesá.